vlastne ísť do ťažkej vody. Hoci sme mali zase dva zábery. O ryby sme prišli vo váskach. Nám to urezalo na vlastovej šnúry, ale prišlo prekážok, kde bolo strašne problémy dostať či vykotvičkovať. Ale potom sa objavil tento krásny mesiac, ktorý ma veľmi potešil v tejto ťažkej vody. Sa na ňa môžeme pozrieť. Tak ho ukáž. No, ak sa na ňa pozrite. Ryba má 20,5 kg. Bola to drina. Dávali mi ho spolu so Zdenom na lodi, ktorý aj natáčal. A to fuška ho vidí odtiaľ. Na čo ti to prišlo, Bohuško? Prišiel mi na švestku a popku banán ananas Tomáša. Funguje to, šlápe to tu neskutočne dobre. A vydrží to aj dlho vo vode, takže spokojnosť a zase pekná ryba. Uvidíme sa u ďalšej. Čaute.